Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zlodeji dlhého temna. Pomôž Arine Kameňomúrskej oslobodiť väzňa z dlhého temna. Siele, dôjdi na koniec Žalára, chráň Vidiečana. Tvojím cieľom je ochrana Vidiečana a presun doprava. Arina Kameňomúrska nás bude kryť zpredu a bude veliť vojakom. Našou úlohou bude pokryť si tyl a veliť Vidiečanovi. Arin je typ rider. Je to jediný rider, takže nájdeme si pole všetkých riderov a získame prístup k prvému prvku pola, čiže prvku pola s indexom 0. Podobne si nájdeme všetkých Vidiečanov a získame prístup k prvému prvku pola Vidiečanov k našemu Vidiečanovi. On the job. Na riadku 8 začína definícia funkcie výber hrdinovej stratégie. Hrdina má na výber dve stratégie. Buď bude bojovať, alebo bude postupovať za Vidiečanom, aby ho kryl z tyla, zozadu. Takže musíme si nájsť najbližšieho nepriateľa. Ak si ho nájdeme a vzdialenosť k nemu bude menšia ako 15 metrov, tak na neho zaútočíme, čiže použijeme stratégiu bojuj. Inak vrátime stratégiu postup. Vraciame vždy reťazce, preto používame úvodzovky. No a tu definujeme tú stratégiu boja. Môžeme skopírovať tento riadok. Ak ten nepriateľ bude existovať, tak na neho zaútočíme. Toto je funkcia pre stratégiu postup. Budeme postupovať pomocou metódy move. A táto metóda move potrebuje pozičný objekt. Naša x-ová súradnica bude zodpovedať x-ovej súradnici toho Vidiečana zmenšenej o 5. Máme podľa zadania zostať 5 metrov za Vidiečanom. No a y-ová tu nemusíme meniť, necháme y-ovú pozíciu hrdinu. Teraz ideme definovať funkciu na výber Vidiečanovej stratégie. Ten bude buď nasledovať Arin, alebo stavať palisádu z hora, alebo dola. No a to bude zisťovať tak, že použije túto metódu, ktorá nám zistiť, či je voľná cesta medzi zadanou pozíciou a novou pozíciou, medzi pozíciou štartu a medzi pozíciou cieľa. Takže dáme, že ak hrdina je voľná cesta medzi aktuálnou pozíciou Vidiečana a pozíciou, ktorú určíme nasledovne, x-ová súradnica bude zodpovedať aktuálnej pozícii Vidiečana a
Y-ová súradnica. Najskôr zistíme, či sa dostaneme o 10 metrov vyššie. To znamená, Y-ová pozícia vyjde čo na plus 10. Ak sa môžeme dostať, to znamená, že sa nachádzame pri chodbe a tá chodba ide smerom nahor. A vtedy vraciame stratégiu stavaj hore. Podobne si zistíme, že sa nachádzame na križovatke, kde chodba smeruje smerom nadol. Takže inak, ak je voľná cesta medzi súčasnou pozíciou vyječaná a bodom, ktorý sa nachádza 10 metrov pod Vidiečanom, čiže bod, ktorého súradnice sú x-ová pozícia Vidiečana a y bude 10 metrov pod Vidiečanom, takže minus 10. Ak táto cesta je voľná, tak vrátime stratégiu stavaj dole. Tu definujeme pohyb Vidiečana. Takže rozkazujeme Vidiečanovi. Rozkazujeme mu, aby sa presunul. No a kam sa má presunúť? Presunieme ho tesne za Alin. Takže x-ová súradnica bude zodpovedať x-ovej súradnici pre Alin zmenšená o 1. Y-ová súradnica bude zodpovedať úplne Y-ovej súradnice Arin. Tu máme príkaz na stavbu, tak prikážeme Vidiečanovi staval palisádu na súradniciach X a Y. Tu v cykle Valtru naskôr vyberáme stratégiu pre hrdinu, takže zavoláme tú funkciu na výber stratégie. Tá funkcia nám niečo vráti, vráti nám stratégiu a my si tú stratégiu uložíme do tejto premennej. Ak tá stratégia bude boj, tak hrdina bude bojovať. Inak, ak tá stratégia bude postup, tak zavoláme funkciu, ktorá má na starosti postup. Ďalej si vyberáme stratégiu pre Vidiečana, takže zavoláme funkciu pre výber stratégie Vidiečana. Navratovú hodnotu si uložíme do premennej Vidiečanova stratégia. Ak tá stratégia bude stávať hore, tak zavoláme funkciu nastavanie s argumentami stĺpec bude tam, kde je momentálne Vidiečan a budeme stávať 5 metrov nad aktuálnou pozíciou Vidiečana. Tu budeme stavať dole 5 metrov pod aktuálnou pozíciou Vidiečana. Inak, ak stratégia
vidieť, čo nám bude sleduj, tak zavoláme funkciu na postup vidiečana. Vidiečan sa nám nehybe. Musí tu byť nejaká chyba. My sme tu stratégiu na postup vôbec nezadefinovali. Takže return nasleduj. Prvá chyba opravená. Uvidíme, či ich bude viacej. Tak, vidíme, že vidiečan postupuje, ale máme chybu pre hrdinu. A chyba je palisáde. Palisáda sa píše s jedným s. Doslať. Takže postup vidiečana funguje. Uvidíme, či postaví aj tie palisády. Postavil ich. Teraz by mala stavať palisády pod sebou. Aj to funguje. Myslím, že už tam nebudú chyby. Len nám zabil ogr vidiečana. Dáme toto číslo menšie. Dáme len 10 metrov. Odoslať. To by už mohlo ísť. Ogrovia, veľmi nebezpečný, ideš prvý.